Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Ľudia, dnes budem reagovať na tieto dve sympatické dievčatá, Nikola Mihaliková, Barbora Sivaková. Bez akéhokoľvek kecania, poďme si to vypočuť a potom si niečo k tomu povieme. Takže môžeme ísť na to. Takže priatelia, ako ste mohli sami počuť a vidieť, je to ľudová tvorba a celkovo zúčastnení. Oni sú, ja ich poznám, Mihalikovcov poznám osobne. Oni sú odmala už vedení k tejto muzike, čo sa týka ľudová tvorba a toto všetko. Ak sa pozrete na tie dievčatá, ak ste to počuli, tak jednoducho ono to tam cítiť, že tie kroje slovenské, tá muzika a to všetko okolo toho, že to majú v sebe, majú to v krvi. Je to niečo krásne. Veľmi, ale veľmi sa mi to páči. Tie dievčatá, jak sa prejavujú a celkovo to, ako veď spievajú, no je to niečo nehorazne pekné. Ja milujem túto slovenskú ľudovú tvorbu. Poďme si to pustiť ešte raz. Musím pochváliť aj chlapcov, šikovní muzikanti, jednoducho ja to ešte raz poviem, veľmi sa mi páči, že vy rodičia vediete svoje deti k hudbe. Ja som tiež chcel nejako viesť svoje deti k hudbe, ale jaj, nechcem sa ani k tomu vyjadrovať. Jednoducho vám poviem len toľko, áno, ja vám, dievčatá,
Držím palce, ja vám držím palce, nech sa vám darí, čo pevne verím, že sa vám darí. A ako som vám spomínal, iba v tom divadle, v tom veľkom slovenskom tanečnom súbore by som vás rád videl. Máte na to. Ak náhodou nepoznáte túto pieseň, choďte, vypočujte si, majú tam veľa krásnych piesní. Ja som si vybral túto, lebo je tam video, páči sa mi to, chcel som to takto odprezentovať. Choďte na ich kanál, dajte im odber, zaslúžia si to a podporte ich v ich tvorbe. A ľudia, zároveň vám chcem aj jednu vec takto povedať. Ja som si pred chvíľkou prečítal jeden komentár na Facebooku. Ja vám ho ukážem, ale ako sami vidíte, ja sem nedám človeka, ktorý to písal. Písal to člen známej kapely českej. No ako sami čítate, áno, jednoducho, on tam píše aj to, že zarábam na YouTube, že som človek iba vypočítavý, že to berem ako biznis. Áno. Takže najprv sa k tomuto vyjadrím. Ja tieto videjka už som spomínal, robím 2 roky, jednoducho vyše 2 rokov. Za posledný rok aj pol, alebo ako už zarábam nejaké peniaze, ale za rok aj pol som zarobil vyše 200 libier. Áno? A keď si to vypočítaš, v priebehu roku aj pol, keď som zarobil 200 aj niečo, tak tam sú aké zárobky? Odkladám si tieto peniaze, lebo chcem si kúpiť novú kameru. Na túto kameru, ktorú práve teraz pozeráte toto video, tak je staršia a mám problémy s natáčaním. Tým pádom, čo zarobím, hneď vložím do kamery, aby vy ľudia ste mohli pozerať častejšie videjka a aby som mohol kvalitnejšie videjka robiť. Áno, takže ohľadom zárobku, to si vyhod z hlavy. A čo sa týka toho, písal si tam aj, že minimálne nejakú hudobnú školu by mal mať človek, ktorý chce robiť reakcie. Naša hudobná scéna není natoľko vysoko položená, že by sa nedala okomentovať. Áno, my nehráme nejaký profi jazz, alebo ja neviem, nejakú virtuóznu hudbu, nejakú klasiku, áno, opernu, alebo čo ja viem čo, ako by som to nazval, že by som to nemohol okomentovať. Áno, ja tie komentáre, ako sami vidíte, alebo tieto reakcie robím aj tak, že snažím sa do toho v určitých prípadoch aj humor dať, áno, a ja to nekomentujem tak dopodrobná, do profesionality. Áno, ja to komentujem z tej ľudskej stránky, z toho prvého dojmu a keď chceš, rob to aj ty. Nikto ťa nedrží. Jednoducho, každý máte priestor. Ale vieš, aký je rozdiel medzi mnou a vami? Že ja mám v sebe úprimnosť. A ja sa nebojím povedať niečo, čo cítim, čo si myslím. Ja nečakám na to, ako sa vy prispôsobíte, alebo že ja sa mám k vám prispôsobiť. Nie. A jednoducho, keď chceš robiť reakcie, kameru si zožem, program, počítač, robíš reakcie. Ale hlavnú vec, ktorú si nezohnáš, je úprimnosť. A ešte na záver to takto uzavriem, túto tému, že ten, ktorý ste písal tento komentár, asi člen tej kapely českej, tak iba toľko ti odkazujem. Hráte úplne obyčajné akordy, úplnú obyčajnú hudbu. Hej, takže vo vašom prípade by som sa, čo ja viem, nejakej vysokej školy alebo nejakého hudobného vzdelania vôbec nevyjadroval. Dobre, a takto na záver ešte raz by som chcel pozdraviť dievčatá, držím vám takto pevne palce, nech sa vám darí, čo pevne verím, že sa vám aj darí. Taktiež chcem pozdraviť aj Mihalikovcov, všetkých zúčastnených. A na záver len toľko, budem rád, keď mi napíšeš nejaký komentárik, poprípade pozdieľaš toto videjko, ak nemáš odber, zapni si odberos, zvončekos. A to je asi všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute a majte sa krásne. Thank you.